Aktívne a zdravo. Moderné slovenské potraviny Kraj v spolupráci s kondičným trénerom a triatlonistom Michalom Uličným vám prinášajú seriál, ktorého cieľom je podpora aktívneho životného štýlu. Ak sa rozhodnete pre akýkoľvek šport, nemali by ste zabúdať na kompenzáciu. Každý šport je séria rovnakých a často používaných pohybov, pri ktorých neustále preťažujete rovnaké svaly. Ako náhle sa z vášho tréningového plánu vytratí čas na kompenzáciu, tak vaše telo pomaličky smeruje k disbalansu a k neželanému zraneniu. Ako sa tomu vyhnúť a ako kompenzovať jednostranne zamerané športové aktivity, to vám v ďalšej časti seriálu Aktívne a zdravo prezradí kondičný tréner a aktívny triatlonista Michal Uličný. Jednou z možností kompenzácie je aj tréning hlbokého stabilizačného systému, ktorý je známy pod anglickým slovíčkom core. O čo presne ide? O aké svaly pri tomto cvičení? Tak už z toho názvu hlboký stabilizačný systém vyplýva, že ide o tie svaly hlboké, ktoré nie je vidieť, ale majú v podstate rovnakú funkciu ako vonkajšie svaly. Prevažne ide o svaly chrbta, brušné svaly a bedrové svaly. Tie svaly využíva či už bežný človek v kancelárii, keď sedí 12 hodín, alebo aj ten športovec pri danom výkone. Skúsme poslucháčom priblížiť, ako vyzerá najčastejšie toto cvičenie. Tam v podstate závisí od typu klienta. Ako náhle je to človek, ktorý má sedavé zamestnanie, tak v podstate tam vieme riešiť nácvik branicového dýchania, aktivizáciu hlbokého stabilizačného systému v oblasti brucha. A vieme tam zaktivizovať chrbtové svaly. Ako náhle ide o nejaký šport, tak tam už sa vieme viac potom špecializovať na daný pohyb. Ak je to napríklad lyžiar, tak vieme riešiť svaly okolo lítka, zadných stehien, okolo kolien. Ak je to bežec, vieme viac riešiť bedrové svaly, svaly chrbta, svaly brucha. Závisí o aký pohyb, aký ten človek aký pohyb najviac využíva a potrebuje. Vy ste spomínali niekoľko skupín ľudí, povedzme si ale, pre koho je vhodné precvičovanie hlbokého stabilizačného systému. V podstate ten core je vhodný pre každého. Či už, ako som už spomínal, bežný človek alebo profesionálny športovec. Je tam už len tento core cvičenie sa skladá z veľmi veľa cvikov, cvičení a v podstate je len už na tom trénerovi alebo na tej osobe, že ktoré cvičenia si vyberie, ktoré najviac potrebuje a ktoré mu vedia zabezpečiť to, aby pri tom športe tie svaly, to telo netrpelo, alebo už ide iba o ten bežný spôsob života, že keď je 12 hodín 5 krát do týždňa za počítačom v sede, tak aby to vedel vydržať aj dlhšiu dobu. Možno je to aj odpoveď na ďalšiu otázku, lebo laik by sa možno opýtal, na čo cvičiť tie svaly, ktoré nám nie je vidieť. Čo nám teda toto cvičenie prinesie? V podstate vie nám priniesť kvalitu toho života. Ten bežný človek mať ten život kvalitnejší tým, že po práci netrpí bolestiami chrbtice, že ak pôjde na lyžovačku, tak vie aj zalyžovať a netrpí v oblasti kolien, v oblasti bedier, v oblasti chrbta. A ten športovec, v podstate tam je to jasné, keď ten hlboký stabilizačný systém nie je, tak v podstate ten človek alebo ten športovec nemôže byť ani rýchlejší, ani vytrvalejší, ani obratnejší. Čiže dnes už ten šport ide do tých krajín, do toho maxima a v podstate ak ten hlboký stabilizačný systém nie je, tak tam nie je šanca ani na ten úspech. Skúsme byť konkrétnejší. Povedzme si, čo sa môže stať, ak týmto svalom nevenujeme pozornosť a neprecvičujeme ich. Hrozí nám zranenie? Určite áno. V podstate, ako som už spomínal, tie bedrové svaly, svaly chrbta, svaly brucha, oni vlastne ako keby vystúžujú celú našu chrbticu. Ak by sme tie svaly dali odtiaľ preč, tak tá chrbtica sa okamžite zrúti. Čiže pri bežného človeka je tam tá stabilizácia tej chrbtice a pri tom športovcovi môžeme sa vrátiť opäť k tomu lyžiarovi. Sú tam vo veľkých rýchlostiach prudké zmeny pohybu. Ak ten hlboký stabilizačný systém tam nie je, ten športovec by nevedel zapnúť tie hlboké svaly. Tým pádom hrozí, že o nejaké to roztrhnutie predného krížneho väzu alebo v podstate nejaké podvrtnutie členku. Skúsme si to vysvetliť aj na príklade behu. Ak sa začneme venovať behu, na čo by sme sa v rámci kompenzácie teda mali zamerať? Na ktoré časti tela, ktoré treba spevniť a ktoré treba vybalansovať?
Väčšinou pri tej mojej práci s hobby bežcami veľký problém je v oblasti bedier. Chýba tam rozsah pohybu tie bedra z toho našho sedavého spôsobu života sú často stiahnuté, tým pádom ten rozsah pohybu tam je malý. Ako náhle sú bedra stiahnuté, tak sa to prenáša na spodný chrbát a tým pádom začne človek trpieť na bolesti driekovej chrbtice. A veľakrát tak by som to nazval taká chyba, že človek, keď začne behať, tak si povie, potrebujem cvičiť len nohy, ale ten beh, on o tých nohách, o tých stehnách až tak nie. Vy potrebujete začať cvičiť sedacie svaly. Cez tie sedacie svaly potom máte aj silnejší odraz, aj stabilnejší trup. Ďalší takým dôležitým svalom sú zadné stehenné svaly a lítko. Ako náhle budete mať silné zadné stehenné svaly, lítkové svaly, tak prestanete mať problém s kolenami. Veľa ľudí rieši, bolí ma koleno a možno treba to už riešiť operačne, ale pritom to je len jednoduchá vec, že ten hamstring alebo to zadné stehno alebo to lítko je slabšie a proste to koleno potom berie všetku tú váhu na seba. Ak sme doteraz necvičili alebo sme sa aktívne nevenovali žiadnemu športu, je dobré začať práve s core tréningom? Je to jedna z ciest. Dá sa začínať aj jogou, aj pilatesom, tiež vlastne aj tento core cvičenie vychádza, veľa cvičení práve pochádza z jogy a z pilatesu. Ak je to bežný človek, ktorý potrebuje sedieť v kancelárii, kľudne aj tá joga, aj ten pilates. Ak je to už športovec, tak ten core tréning je na to lepší, že viem tie cvičenia viacej zamerať priamo na ten daný pohyb. V akej intenzite a koľkokrát týždenne by sme teda takýto tréning mali podstúpiť, ak si vyberieme core, ak športujeme? Čo všetko by sme od úvodu mali zapájať, koľko opakovaní, koľko sérií, dajme tomu aj ak sme začiatočníci? Tak ja v podstate klientom radím nejakých 2, maximálne 3 krát do týždňa. Ak je to bežný človek, stačí fakt mu tých 3 krát do týždňa, pondelok, streda, piatok, medzi tým a nejakú pauzu, tie svaly sú aktivizované a potom tak až netrpí. Ak je to športovec, tak v podstate tam to riešime. Keď je zima, tak je častejšie v posilovni 2-3 krát, už je sezóna, ak sú už nejaké preteky, tak už je to len raz do týždňa. A čo sa týka tej intenzity, fakt závisí tam od tej výkonnosti toho klienta. Ak je to úplný začiatočník, tak veľa vecí stačí robiť iba, poviem príklad, v izometrii, čiže ten sval, dĺžka svalu sa nemení, mení sa iba napätie. Ešte tak jednoduchšie povedané, možno poznáte izometrický most alebo plank, typy tohto cvičenia, alebo je to len nácvik správneho dýchania. A tam sa aj pri tom dýchaní človek len leží a tie svaly na druhý deň cíti, že sa aktivizovali, keď sa vie správne nadýchnuť. A pokiaľ ide o zapájanie konkrétnych svalových skupín, čo patrí k tomu začiatku? Precvičíme pri core celé telo, alebo by sme sa mali zamerať len na niektoré skupiny svalov? Určite celé telo. Tá doba, že dnes budeme cvičiť len nohy alebo ruky, už je dúfam, že dávno za nami. Ten core aj vychádza z funkčného tréningu, čiže my tam využívame pohyby, ktoré bežne využívame počas dňa, čiže vy keď sa pohybujete, tak nikdy nezapájate len biceps, len kvadriceps, len brucho, čiže aj tie pohyby musia byť komplexné a tým pádom precvičíte celé telo. Skúsme ešte vysvetliť našim poslucháčom, my spomíname stále core ako silový tréning. Znamená to, že budeme zdvíhať činky? Áno, aj nie. Ten core obsahuje strašne veľa cvičení, strašne veľa variácií. Na ten začiatok úplne stačí cvičiť s vlastnou váhou tela. V podstate a potom možno časom pridávať nejakú tú činku alebo nejakú tú balančnú pomôcku, ktorá ešte viacej zapojí ten hlboký stabilizačný systém. Ono aj pre tých športovcov, oni keď majú nejaké prechodné obdobie po sezóne, keď v podstate nič nerobia a oddychujú a potom začne tá prípravná časť, tak začínajú stále
tým core tréningom. V podstate zaaktivizujú tam svaly a až potom idú na ten silový tréning, kde ide maximálna sila, že už ten športovec alebo ten tréner už vie, tie šlachy sú pripravené, tie svaly sú už zaktivizované a potom môžeme si sadnúť alebo ľahnúť po tú ťažšiu činku. Povedzme si na záver ešte, čo silový tréning a ženy. Tie sa zvyčajne boja, že im narastú svaly a budú viac muskulatúrne a mohutné, než by sa im páčilo. Ako to teda je? Tak tam je veľmi jednoduchá odpoveď. Testosterón. V podstate ženy toho testosterónu nemajú, čiže nehrozí, aby nemajú toľko veľa, takže nehrozí, aby tie svaly rastli rýchlo alebo v porovnaní s chlapmi, s mužmi. Čiže tam sa toho vôbec netreba bať. V seriáli Aktívne a zdravo máme pre vás pripravené aj ďalšie informácie, tak si nás vypočujte aj na budúce. Tento podcast vám priniesol Kraj. Moderné slovenské potraviny.